Vážení priatelia, môj najnovší objav je skvelá hra Aventuria, ktorá je už dnes minimálne dostupná, ale chystá sa v Kickstarter s názvom Chalice of Power, čiže kalichy moci, kde bude zhrnutá originálna hra ešte plus nejaké, tuším, 2 dobrodružstvá. No, mne sa podarilo zohnať hru vlastne z podruky z Nemecka a ona samotná mi ešte neprišla, akože ten basic by neprišiel, ale mám tu rozšírenie hrdinu, to je alchymistka, a mám tu túto demo verziu, kde si s alchymistkou vieme zahrať, lebo v tej demo verzii boli aj nepriatelia a v tomto prípade ide o takzvané oživlé kostýmy, alebo ako ich nazvať. Ten príbeh sa volá Strašenie v krajčírstve a vidíte poltergeisti a úlohou hráča je vlastne odhaliť, čo sa tam deje a bude musieť robiť také, že detektívnu prácu. Ja už to mám rozložené, ale posledné kolo, takže to bude so spoilermi, ale aj tak je predpoklad, že by ste hrali zrovna toto demo malý, ale keďže je to skvelá hra, tak vám chcem ukázať. Začína tak, že je k nej malá knižka, ktorú sa najprv prečítate, tam je nejaký príbeh a tam sú aj nejaké prvé šikovnostné hody, lebo táto hra je niečo ako Dungeons and Dragons a vlastne vychádza z Dark Eye, to je nemecké table RPG a potom tu hádžete takto na toto bol hod na, no už neviem, ale môžete mať kritický úspech, keď hodíte jednotku, čím nižšie hodíte, tým lepšie pre vás. Môžete mať úspech, alebo zlyhanie, alebo veľké zlyhanie a potom podľa toho strácate životy na začiatku hry. Na začiatku hry táto detektívna karta dostane 3 tokeny a vy potom hádžete na vedomosti, tým ju preskúmávate a tie tokeny znižujete. A keď ste znižíte na 0, tak vtedy vyberiete kartu schovanú za ňou, ktorou bol tento veľký grázel, ktorý vlastne je zodpovedný za to, že v krajčírstve ožívajú kostýmy, ktoré my musíme teraz zdolať. Pokiaľ ide o systém bojov, tak ten je ako Magic the Gathering, to znamená, že niektoré karty vyložím ako zdroj v úvodzovkách money. V tejto cvičnej demohre sú takto označené, takže v bežnej hre je to tak, že vy dostanete ruku 5 kariet na začiatku a tam máte svoje štandardné balíky z 30 kartového deku a tam sa rozhodujete, že ktorú až do konca hry budete používať ako manu, ktorú kartu. Čiže je to tak situačne podmienené, ale demoverzia nám to chce zjednodušiť ešte. Hrdinovi toľko poviem, že ten vlastne má svoje vlastné štatistiky na rôzne atribúty a podľa toho potom v hrách hádže, snaží sa podhodiť teda tú hodnotu, ktorú tam má. Takisto má hodnotu na útok, na blízkosť, diaľky, mágia a potom na evasion, teda vyhýbanie sa. Má nejaký základný útok, keby ste nedostali útočnú kartu na ruku. A potom má takto, že kúzla, útok na diaľku, veľmi sa mi páči táto pištolka. A ešte napríklad takéto brnenie tu nájdeme. Sú potom aj karty, ktoré nemajú čierny okraj hore, ale červený a tie sú jednorázové, niečo ako instant v Magicu, ak viete, čo tým myslím. Potom takisto sú tu equipmenty, čiže nejaká flaštička v prípade alchymistu, ktorá mu pomôže buď recyklovať karty alebo doliečiť sa a tak ďalej. No, pokiaľ ide o boj, tu ja už som toho hlavného šéfinka doráňal, má životy, koľko je hráčov krát 5, čiže 1x5 je 5 a už dostal 4 zranenia. V originál hre sa používajú tokeny, ale ja nemám nervy na to ich tam po jednom posúvať a ešte mi vlastne aj hra neprišla, iba tieto rozšírka mám, takže preto označujem zranenia s kockami. No, prebieha tu taký časomer, máte na začiatku máte 6 kôl, aby ste hru dohrali, teda aby ste odhalili detektívnu kartu a porazili šéfka a mne sa to podarilo v tejto hre tak, že tesne už mám posledné kolo, odohráva sa tá hra v noci, hej, čiže potom to kole by už prišlo ráno a vlastne znovu by celé krajčírstvo stichlo a ja som zlyhal, neodhalil som tajomstvo. Ale mám posledné kolo a on má posledný život, čiže každopádne ho zlikvidujem. Čo musím urobiť je zaplatiť manu. Ja budem po ňom strieľať. Chce to od nás, aby zaplatili 1 manu a tapli túto kartu. Zaplatíme 1 manu, tapneme kartu. No a čo vieme teraz, čo budeme robiť? Ideme hádzať D20, aby sme podhodili našu hodnotu boja na diaľku, to je 11. Čiže menej ako 11 chceme hodiť. Hodili sme 2, to je výborné. Keby sme hodili jednotku, to je automatický úspech bez všetkého, ale nehodili sme. Teraz on ešte môže, ale pozor, má tu také, že evasion, ak hodí 8 a menej, tak mu dáme len polovičný damage, lebo sa uhol. A on nehodil 8 a menej, to znamená, že my mu dáme damage 1d6 plus 3. Mŕtvy je tak, či tak, dostal 2 plus 3 je 5
životov má 5, zranený bol na 4, takže je mŕtvy a v poslednom kole sa nám podarilo ho zlikvidovať. No a takto vyzerá v skratke demoverzia tejto hry. Tam originál, potom sú tam ešte nejaké komplikácie, ináč životy mi zišli zo 40 na 16. Takže teraz už sa to zdá jednoduché takto, ale dopracovať sa k tomu bodu nebolo až také jednoduché, lebo tieto oblečky mi dali zabrať. A v tom demáči je ich mimochodom viacej. Namiešate si z nich balík podľa toho, koľko je hráčov, respektíve za koľkých hrdinov hráte. Sa tento herný systém veľmi páči a teším sa, až mi prídu nejaké plné misie. Pripomína mi to totiž Pathfinder Adventure Card Game, ktorý mám veľmi rád. A v okne je kocúr. Fakt skvelá hra a určite bude dobrý aj ten Kickstarter, ktorý sa chystá von.